Borci, seruste, takže splnili ste podmienky, dali ste tam 50 lajkov, ako som vám hovoril, čo som nečakal, že tak rýchlo bude. A za to idem 5 pridať do priateľov, tak sa na to poďte pozrieť. 5 pridávam. Takže máme tu nejakých, tak poďme na to, idem náhodne. Tuto klikneme na kláštorná kalcia. Pridávame Serus. Ďalej pridávame Martin Klingáč. Serus, to je druhý. Dáme Miška, to je tretí Miško. Šaňo Fekete, Serus. A ešte dáme Adventurus, Serus Bráško. Vítam vás tu všetkých 5 a som rád, že ste tu. Takže splňte úlohy vždycky a budete v priateľoch. Serus borci, nelajkujte, nepozerajte. Serus.